Dobré ráno. Vítajte pri ďalšom vlogu. Sme v Slovensku a môžete vidieť, že sme teraz stať. Ostatných vám neukážem, lebo nechcú. Ja som sa len točiť esteticky zaber, ako oťahujem závesy, ale asi to neurobím, lebo sa mi nechce. Ale chcem vám ukázať celkom pekný akože výhľad. Vanes, cítim sa ako rybička. Je tu toľko vody. Asi. Zlatá rybička. Čo vidíš vodu? Tam. Tam, no to utráš, zimte na to. Takto. Super. My sme si dali všetci uteráky na kopu a všetky sú proste biele. Sorry, Ninka, dal som ti tampony na zad. Hej, to je také cina izbe s piatými babami, majú tu milión vecí. Konečne som sa dostal do kúpeľne. Je mi ľúto, ak máte nejaký zlý enkol, ale mňa to nezaujíma. Mám novú taštičku na kozmetiku, bolo to také krásne. Fes mi to páči. Spali sme tu už jednu noc, bolo to celkom fajn. Ale mali sme taký bíz s recepčnou, že to bolo... Tá recepčná, ona bola úplná Karen. Ja mám videá a ja tu dám tie videá. Vytovací Matúš a chcem vám povedať, že to video som mal, lenže ja som ho vymazal. A ďalšia vec je tá, že by som ju tam nemal dávať, takže radšej vám to neukážem, ale bol to extrém. Ale úplne, že you hurt me. Go away. I don't know what you're saying. What are you doing? My car is not even on. Chodili po schodách, lebo sme ich prokonali a vôbec sme nerobili žiadny bok. Ona úplne, že tu nie si doma. Tu doma, to nefunguje. Well, I'm sorry. To bola taká arrogantná. Prišla úplne, že beef robí s tým, že ublížili a že máme ihneď odísť tohto hotela. Bojím, že teraz ráno, že nám napľúva do čaju, alebo že mi spraví vajcia so salmonelou, aj keď neviem, to asi nemôže ísť, alebo ide proste... To ešte svoj tvaroch a uvidíme, že ako to bude dneska, že či tu budeme spať. Tá recepčná mňa úplne mimo, ona začala nadávať na deti, že o 6 skákali, pritom boli na svojej izbe. O 6 robili hluk, pritom nerobili ani taký hluk, lebo sú iba 3. Takže girl. Idem vyskúšať kokosovú pastu, ale aj keď asi viem, ako to chutí. Opakovanie je matka múdrosť. Pritom to asi nebude platiť, ideme to a tak vyskúšať. Konka, milý lonka. Girl, to chutí úplne ako kokos, ale nechutí to ako pasta, chutí to ako jedlo a neviem, či to je dobré alebo zlé. Prepáčte, že vás mám stále v jednom uhle. Vždycky, keď niečo donahrávam, ja to vypnem a dám tam znovu, lebo nemám kameru, nemám papír, ktorú to budem mať kameru. Ja som mám pocit, že som bez pachy. Na tomto pobyte budem mať úplne, že nedostatok proteínu a takého, čo jedáva. Čiže proteínovú tyčinku, tvároch, takže dneska to bude v pohode, zajtra to prežijem, chápeme sa. Konečne mám nové cerave. Som zvedavý, že čo tu dneska chceme robiť. Toto mesto reálne tu nič nie je a hlavné mesto je odtiaľto hodinu. Dneska netancujeme, tancujeme až zajtra. Tam sa prekvapí, dúfam, že nebudeme celý deň tunák. Raňajky, ona si dala toto, Ninka si dala toto, všetci sme tu Bela Hadid. Ale ja som vám to zabudol natočiť, je mi to ľud. Švédske stoly vyzerajú ako pre myši, na každého jedla sú tam po 4 kusky. Či oni budú behať takto, keď prídu viacerí a že budú stále behať a dodávať to. Takú musú mozzarellu tu majú, chutí to ako pokazené. Je to pokazené. Ninka, povedz, je to pokazené? Je to pokazené, dal som si dolu, skončilo to tu. Teta nám zo včera išla pre pokazenú mozzarellu, aby sme mali všetci stomach aches. Už ideme vonku, ideme na vlak hlavného mesta. Goodbye. Táto teta je zlatá, ale to pre tým vyvila. Celkom je zima akože. Vlak odtiaľ to je 20 minút peši. Mne to nevadí, ja som rád, že budem mať kôčky a sme všetci ready. Takže pes sú všetci dobre oblečení a pozrite sa na tieto nohavice. Proste girl, fest dobré. Sme na stanici, vlak tu prosím pekne stojí 7 eur, ale sme radi, lebo... No, a aspoň nestojí 13 eur, ako sme si mysleli, dôkaz. Dúfam, že tam budú mať záchody. Musel ísť na záchod, lenže to tu majú zavreté. Videl som ich vlaky a celkom pekne vyzerali a celkom sa mi to páčilo. Že si mi to vypla. Vypla som si to.
Máš 0,5. Je, dobré. Tak Betku vidno, že? Hej. No, takže... Už jsme vo vlaku, jak můžete vidět, mám tu úplně čistý vlak oproti našim slovenským. A kde na záchodě mám normálně, že mydlo, to nasušení ruch, čisté záchody, že to je bez dobré. Za tu cenu to stojí právě. To také to sedačky, máš si kde sadnout, takže hodnotí to dobré. A tu tak tam můžete vidět, vyzerá to jako na Slovensku nějakou vratkové. Mám osobně, když budeme odcházet z Ljubljany. Prišli sme do Vrútok, jak môžete vidieť. Ty koko. Sme tu. Nechápem, prečo sa tam, že slovenské železnice. No. Táto cesta bola taká umorná, skoro nás porazilo. Ideme teda do centra. Tunak tieto byty vôbec nemajú farbu. Mne sa to páči. Mením názor, vyzerá to celkom depresívne. Nemám z toho taký, že najlepší pocit. Vyzerá to tu lepšie ako tam, kde my bývam. Viac také ľudskejšie, viac také ľudsko prístupné. Hands up! Sme v centre, tak je nejaký vlk. Vyzerá fez akože zlato. Na ten most sme kúpili zámok. Rebeka si to ide fotiť, tam je ten zámok. Je tam napísané, že čír a ukážem vám, aké magnetky kúpil. Som dvoje, jedna je takáto a druhú sa vám nechcem ju ukazovať, takže máte smolu. Tak všetci dáme iba tak ručičku. 2, 3. Toto je akože chleba a toto máte zhnité kačice. A oni v tom vidia umenie. Ľuto, ak ničím nejako vaše kultúry a nejaké povesti, ale to je, čo si myslím. Cinga tu zvon a páči sa mi to. Poď ešte. Dík. Robia pečené gaštany. Tak je nejaká socha. Dajte sa ešte dáme. Kúkajte na to. Je to smrát. Extrémnu chud na lososové cestoviny. Extrémnu. Ja nakúcu aj na cestoviny. Ja. No. Sme dopapali. Ideme hľadať. Čo ideme hľadať? Čo tam je? Toto mesto je tak umelecké, že všade máte holé postavičky a zhnitých ľudí. Ale toto je celkom pekné, keď akože... Že hej. Sedím v strede tohto obrovského námestia úplne divné, lebo je to úplne, že obrovské. Celkom fajn. Girl, my sme už nejako vlaku. Vyzerá to tu ako v lietadle. To vyzerá ako nejaký vlak na dlhú cestu. Ideme dozadu, ale to sme boli asi v prvej triede. Budeme stáť celú cestu, no my budeme čupieť. Za chvíľu ma to prejde. Ninka to bola obsadiť na záchode. Robím si srandu. Zmenili sme sa a taká zlatá teta povedala, že ti sa nechceme vymeniť, že Ninka má ženskú mne, tak išla tu. Monika ešte ostala tam sama, ale ja sa zavolal Ninku, lebo Monika bola bližšie. Aj Rebeka je sama teda. Rebeka zmizla. Rebeka zmizla. Ale ona si pri okne. Hej, ona si pri sprievači. On ťa normálne, že donúti nájsť si miesto, aby ty si sadol. Je to fest dobrý. Pretože to stalo 9 eur. Vyhývali aj nájsť to miesto. Vyzerá to tu fest ako v lietadlu. Už sa celkom teším naspäť, lebo som celkom unavený. Prestupujeme a ideme do ďalšieho poschodia. Tak asi naspäť, asi to bola prvá trieda. My sme nastúpili do zlého vlaku a my sme si išli sadnúť hore, že v pohodičke a Ivka, že...
taky káže, bože. A věře, pojďte náspěť, a vy nějakou nechodíte, a já a on kým to spamětal, že máme si pečet. Čím resta, že nevím, aby se z těch dvěrů moje. To je husté. Já jsem vyskapat, já úplně, že nevládzem. Chce být na hotel, pro mě nechce sami to být. Jdeme to tu pretrpět. Prišli sme na izbu, ja si idem dať tento tvaroch a že vraj máme potom prísť a ešte ich pozbudiť. Som zvedavý na to a že ako pôjdu, lebo hovorili, že išli dobre a tu tak mám tvaroch, že mango, pomaranč, mrkva. Už som to ochutnal, ale... Dobre je to. 9,5 z 10. Do litury, najväčší mega. Linka, ty čo si tam robíš? Vyzerá to zaujímavo. A ja som zabudla, koľko to mám dať, ja neviem, koľko to mám dať. Nechaj to tak už. Dobre. Ty máš sushi. Ona má suš. Idem dať ešte... Poďme dať nejakú párku. Ja si idem dať ešte proteínovú tyčinku. Jedol som hrušku. Baba tyčinku. Ďakujete. Ochutnať Betkine sušené mango. Obidva milujeme mango, je to naše obľúbené ovocie. 3, 4. Necítiť, že to je mango, jak sušené ovoce, vieš? No, hodnotím. Už cítim, že to je mango. 8 z 10. A ja to chcem dobre. Cíti tam tú chuť manga na koniec. Trošku mi to vadí na strojček. 7,5. A ja? Ja 8. To je tvrdé. To až po chuť začne mať chuť. Chutiť mangovo. Alebo až na zuby. Na strojček iba. No hej. Že mi to vadí na strojček. A je dobre. 7,5. Vysokým obsahom vláchniny. To je super, fiber. Ja ti balí to ako Kika. Kajo, sme si cez prechod. A Kika zrazu šiu. A ja si takto zakývala z okna. A ja iba si... Sme v novú hale, ideme pozbudiť Janošikov, ale zatiaľ sa pozeráme tu na tieto vystúpenia. Sme ti gratulovali, to už nie je ani reálne. Dobre, Monika, ešte raz. Monika, aký bol dneskajší deň? Bolia ma nohy po celom dní, celého kráčania. Monika, ja tu chcela pustiť pestičky. Petka, ani tu nechoď. No takže sme po celom dni ubolení. Ja to už nezvládam s nimi. No? S nimi. Fuj. Už som si ešte niečo dala, ale už som si umyl zuby. Betka zase. Betka, čo si robila? Plakala. Mala si rozvod s manželom. Strašne som plakala. Strašne mi to je ľúto. Vyzerá to totálne zle, lebo my prirovnávame budíky k ľuďom. Si ty? Ide mi ďalej. Jasné. Keď vysvetluje energie. To mi Iuku pripomína. Hej, hej. Pip, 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 pip. Pojďte to z tretieho kolena. To bolo vonku, nie? Ona je červenejšia než ten rúžový vankuš. Nechcem tam byť. Vyzerám zle. Tak toč. Má tu žena vecku, takže ti tu dávame nejaký trapný, ja viem, ale ja mu tu dám taký trapný odkaz. Ani neviem, čo by som si tu mala povedať, ale už nenatočaj.
Že koniec tohto vlogu, všetci už spia. Nespíme. Dobre, ticho. Ale nerobuj si zradu, nespia. Ticho, veď, ty kvôli tomu, že dneska... Že dneska som jedol iba do pizzu a potom som mal iba zeleninu, takže... Keď nie je normálne, to nejde, tak musíš tam byť dlhšie, no. To bola raz za 3 dní, čo tak už iba. No, bo ty ješ iba mrkvu. To je všetko. Dobre, takže dajte mi follow na môj TikTok, Instagram, subscribe na YouTube a to je všetko. Čau. Čau. Čau.